Rozvinutý zápis nie je žiadna veda, len dve otázky nám k nej treba. Aké číslo sa na akej pozícii nachádza? Číslo 2 sa nachádza na mieste desiatok, teda urobíme 2x10. Plus štvorka sa nachádza na mieste jednotiek, čiže 4x1. Poďme na ďalšie číslo. 5 sa nachádza na mieste stoviek, čiže 5x100 plus. Sedmička sa nachádza na mieste desiatok, čiže 7x10 plus 4 krát miesto jednotiek, čiže krát 1. 2 krát 1000, lebo dvojka sa nachádza na mieste tisícok. Pripočítame k tomu šestku, ktorá sa nachádza na mieste stovák, čiže 6 krát 100. Plus nulky nemusíme písať, čiže 8 krát 1, lebo osmička sa nachádza na mieste jednotiek. Poďme na ďalšie číslo. Sedmička sa nachádza na mieste tisícok, čiže 7 krát 1000 a deviatka sa nachádza na mieste jednotiek, čiže 9 krát 1. Ako napíšeme posledné číslo? Napíš mi do komentára a ja ti to skontrolujem. A ak potrebuješ doučko z matematiky, mrkni na testomatik.sk.